Gratulujem teda. Nemáš to, Maša? Mášoka by ma už kritizovala, že jak to, že teď nejde. Mari. Nazdravie, ešte večer. Nazdravie, ešte večer. Nazdravie, ešte večer. Dobre. Nejak takto si to píšeme váha. Ahoj! Nejdeš dnešný večer? Aj my, je to live večer. Ja, absolútne iný spoludár. Podobná dáko dostaneš iný a toto len tak, ako spoločne. Podporujú ho dobre. Než ho budeš stýrať, že nebudem ho schodil. A poslanie. Čo ti chcete? Gratulujem. Privítajte moderátora dnešného večera, Saifa! Toto nie je každý deň, aj keď som teda na potlesk relatívne zvyknutý. Šestku aktuálne, hej? 6. miesto v rebríčku najpopulárnejších moderátorov, hej? Je to neuveriteľné, že pri príležitosti jeho 50-ky sme sa takto zišli. Ja presne viem, koľko má Robo rokov. Tak ako ste v tom videu videli, je to 79 ročník, čo ma dostalo hneď na prvom stretnutí do megastresu. SROčke, kde moja frajerka je moja zamestnankyňa. Chápete to? Má to svoje výhody. Určite sú tu zo zahraničia, zo VfB, sa trasú. Lebo on jak odlifruje sa do toho Nemecka, oni skončili. Nie, že im to prekladáte teraz. Alfinanc Slovensko, pán Jaroslav Vonkomer. Môžete povedať, že sa mi aj pán Jan Janošik, krajský riaditeľ, príjemný dobrý večer. Ste veľmi milí. Poznáte Gaučio tým? Čo sú to za ľudia? Ruku hore, kto je v tom týme? Ježišmária. Nie, to som vám učítal spier. Bol to kamionista. Vedeli ste toto? Ja, vy ste to vedeli, aha, tak to pre mňa je také prekvapenie, takže ja sa... Ale vidíte, úspešne brázil cesty Európy a teraz brázdi finančné cesty. Bože, ja som básnik. Že toľko ľudí takto vehementne piesne. Tomu ver, ináč by si nebol našim klientom. Inak to pravda, áno. Už asi 10 rokov, ale ak môžem odbočiť, mám všetko vyriešené. Možno, že sa ma pokúšali niektorí aj emočne nejak dostať, ale tomto sa ja nenechám nikdy vyviesť z miery. Vo Fabe máme toľko dovoleniek, že neskutočne veľmi dobrá firma. Fajn. Nechcem o tvojej dovolenke nič počuť. Vôbec nie. Slovensko a aj Robert Schmidt, člen predstavenstva OVB Alfinanc Slovensko. A
Ja sa tak jemne vzdialím a už to celé nechám vo vašej ceremoniálnej réžii. Dobrý večer. Takže pekný večer všetkým prajem. My sme sa dneska s väčšinou z vás už stretli, pretože mali sme takú hodinku spolu podnikateľskú. Dobrý večer, dámy a páni. Lieber Herr Garlik, ich bin wirklich mit großer Freude heute hier hingereist. Milý pán Garlik, prišiel som sem naozaj s veľkou radosťou. Ich zu Ihrer Beförderungsfeier eingeladen haben. A pozval ste ma na svoju oslavu pri príležitosti povýšenia. Vanessa und Christina. Vanessa a Kristinku. Und Herr Garlik, Sie werden aus Ihrem Umfeld, aus Ihrer Familie als absoluter Familienmensch auch beschrieben. Alle zu erheben. Poprosím, aby ste všetci vstali. Sie hier in diesem feierlichen Rahmen. Je veľkou radosťou, že v tejto slávnostnej atmosfére aufgrund Ihrer Verdienste, vás smiem na základe vašich zásluh, Ihrer besonderen Leistung für die OVB Slowakei und damit auch für die gesamte OVB Europa, na základe vášho výnimočného výkonu pre OVB Slovensko, ale aj pre celé OVB Európa, hier heute zum Landesdirektor für die OVB befördern zu können. vás povýšiť na krajského riaditeľa pre OVB. Herzlichen Glückwunsch. Srdečne gratulujem. Sie ist so persönlich, wie sie nur sein kann. A je najosobnejšia, ako vôbec môže byť. Weil sie nämlich ihren persönlichen Karriereweg in der OVB aufzeigt. Pretože vyznačuje vašu kariérnu cestu vo OVB. Vážení páni, prajem vám krásny večer. Milý Robo, milá Martinka, a že si môžem s vami naozaj vychutnať túto krásnu, pre OVB určite výnimočnú a jedinečnú chvíľu. Je zďaleka najnižší v rámci celého OVB, tak sa vám ten kultúrny darček bude páčiť. Takže dámy a páni, ideme na to. Milá Martinka, ako určite viete, žijeme vek informačných technológií. Je to krásny vek, žijeme v ňom, narodili sme sa v ňom, ale história pozná aj rovnako krásne etapy. Mám však jednu podmienku, buď taký dobrý, pokľakni si. Be careful. Takže v mene otca Adriána, v mene syna Ondreja a v mene ducha OVB Alfinanz Slovensko ťa pasujem do stavu krajského riaditeľa pre OVB Alfinanz Slovensko. Veľký potlesk pre rytiera, korunovaného svetskou aj církevnou otcov nového krajského riaditeľa Roberta Garlika. Pripravil nové krajské riaditeľstvo Roberta Garlika.
som si pár myšlenok musel naozaj zapísať, aby pri tom spomínaní, keď som sa dneska vracal, možno tak dozadu, tak ktoré vlastne také tie momenty emočné ma najviac ovplyvnili. Nielen za štart v roku 2006, ktorý som spomínal, ale aj za to, že tu je. Ja sa vždy teším, keď idem do kancelárie, lebo viem, že tam stretnem Pecka a zbožňujem jeho neskutočné podpichovanie. Ale teraz sa budú diať veľké veci. Vyzerá to ako ľahký balíček. Ja by som nemal mikrofón, ale dobre. V pohode. Ondrej, vítaj teda. Počkajte, raz, sekundičku, ja ti to odmutujem len, to je zase v tomto sa význam ja. Ani na fotke sme spolu, nás nemusia retušovať nejak. Poď Robo, bližšie my sme. Teraz fototermín. Super, nech sa páči. Dobre, v prvom rade by som chcel poďakovať za privítanie a pekný večer všetkým priamo teda z Nemecka, pánovi Priceovi, pánovi Simonovi. Parčekov, ktorí sme mali pre teba pripravení a teraz prichádzajú tie opravdické. Čiže ideme sa pristávame trošku. To je hrozné. To normálne, že každé Vianoce, každé narodeniny, každé meniny, ja mám s tým obrovský problém, takže radšej ho nekupujem. A kupuje ho moja manželka. Že všetci sme rozmýšľali, že čo ti dať. A Sajfa vie, že čo to je, trošku, riaditeľ za OVB Slovensko, by sme ti chceli poďakovať za to, že si s nami mal v prvom rade trpezlivosť, za to, že si nás dostal do biznisu, za to, že nás motivuješ, že si pre nás stelesnená viera, že dá sa to. Zdraví, tak to nazvem. Takže ešte raz ďakujem. Tak hlavne, aby prežil, hej? Robo, keďže o tebe vieme to, že máš rád lietanie, nemáš absolútne problém s výškami, vôbec nič také. Súčasť toho žartu. Nie, naozaj to ani nevybuchne, ani nič. A myslím si, že sa to bude určite hodiť a v Ikei a vybrali sme tu najkrajšiu sadu pohárov. Čo tam je? Veď to vyťahni. Čo ti šlape? Galuči z helma. Ale Ondrej, to je len polovica, nie? Presne, to je len polovica. Ale v podstate tú polku dostal, polka je tu. Ale bude to teraz! Tvoje nové Bentley. Treba poisťovať toto? Prestížnych kaderníkov tú brilbu si nechceš dať na hlavu? Ja si už zatiaľ toto opriem. Hej, dobre, okay, takže fľašu toho dobrého červeného vína, potom o polnoci nám dobre. Celé pojazdím. Takže poprosíme fotografov z plus 1 deň celého času, stopiek. Aby sa chytili za krajského riaditeľa za jednu druhú nohu. Práva Galučistovka. Niekomu sa to hľadovanie z tohto zrejme ľúbilo. Ale poprosím, aby sme to ešte zatiaľ nerobili, lebo ešte nás čaká večera, ale...
keď chytím inak toho človeka, ktorý šťuká do toho vypínača, tak ho vyťahám za uši. A ja si myslím, že moja manželka ma už troška pozná a vtedy, keď to nečaká, vtedy to príde, neviem, či teda zažívala teraz troška možno, že taký smútok, ale Maťka, ja ti chcem naozaj poďakovať za podporu, ktorú som získaval od teba celých 10 rokov biznisu a títo ľudia si možno, že neuvedomujú, aká si dôležitá pre toto krajské riaditeľstvo. Si myslím, že manažment si to uvedomuje a pozná ťa, že naozaj v tom partnerovi je veľmi dôležitá podpora. A tej podpory si mi dávala naozaj 150% tolerantnosťou, pochopením a všetkým, čo by mal správny taký ofalba, ktorý robí naplno. V tomto biznise by mal takú partnerku, ako mám ja, Miláčik. Takže ja by som ti chcel touto chyticou veľmi srdečne poďakovať za tú celú podporu. My jsme se na vás těšili. A vy jste nemohli, vy jste nevěděli. Ako se máte? Vyzeráte skvěle takto z javiska. No ahoj, na teba som čakala, ja som Nara. Teším ma, čau, Nara. Nazdar, čau, ahoj. Nazdar, čau. Už znali, ja som Nara, teším ma. A táto krásna princezna, Kristýnka, krásna. A ja som, moja princezna je trošku väčšia, ale úplne si pamätám, keď bola takto krásne malá. Jak to, že ešte nespíš? Nechce sa, tak budeš s nami tancovať? Obliekla by som si jej pár zázračný, život v škole by bol viac než senzačný. Arabela, Arabela by a iskra prelet tmou. Spievanie znova dobrou správkou.
nejaké 4 pesničky, že zadýchala, čo nie je u mňa úplne obvyklé, tak napíme sa. Na zdravečko. Som rada, že sme ťa prekvapili a že sa prekvapenie vydarilo. To bolo úplne, že... Áno. To sme chceli tých vecí, že absolútne si netripala do úvahy, že by som ako jedno, alebo druhé, alebo tretie ošidila, povie sa to tak? Ošidila? No a Laura je na prvom mieste, ako jednoznačne. Je to aj o tom nájsť partnera, ktorý to bude akceptovať a ktorý tak nejak prirodzene silou na tej lodi bude pluť a to sa mi stalo s tým Patrikom. To je ideálne. Lebo obidvaja robíme to, čo robíme. Tak to je. Že to bude blackout, to bude taký blackout, že to dorazí. Vestičky, vieš, úplne jak z nejakého kresleného filmu. Dali tú podpísku, jak to zvláda. Toto sú koľko chystali, ako dlho? Ani nebolo isté povýšenie, už som mal radšej. To sa zmúve, ja. Hej, iný by to nedopadlo, ak budeme iné. Tak, proste už sa zaplatíme, čo? A kedy to všetko... Maťka, ahoj, aj sa dá. To je ako štávam praví toto už akcia, ospravedlenie, poďakovanie týmu. Zmíte si vaše už to upíra. Veľa šťastia, nech sa darí. Majte sa chlapci. Ahoj, ahoj. Z ničoho spravil niečo. A to sa nie každému podarí. A vtedy, keď si sám sebou a robíš to, čo ťa baví, tak vtedy si môžeš povedať, že si šťastný. Lebo som mal trojročku, nevedel som žiadnu reč, robil som proste na nejakého šéfa, musel som si pýtať dovolenku, musel som čakať na nejakú výplatu. Takže každý jeden z nás si môže povedať, že je vyvolený. To je blbosť. Keď si začneš hovoriť, že nemáš na to, alebo že to nedáš, tak to tak aj bude. Úplne klišé, proste klišé veta, že keď budeš mysleť negatívne, tak ti to neprinesie pozitívny život. Je to aj tým, že pochádzam z pomerov, ktoré, boli pekné, ale niektoré veci neboli pekné a robím všetko preto, aby som sa tam nevrátil. Ale budem sa snažiť to vyriešiť, ako hovorím, lebo život je neustály konflikt. Ja to mám v hlave a na to každý nemyslí, že život... To boli moje začiatky. Aby som čo najdlhšie vo svojom živote našiel ten kľúč, ako byť šťastný a zase k tomu vrátiť. A aby som vedel rýchlo a efektívne vyriešiť každý jeden vyjebaný problém. Zopę, že som chcel bojovať nápadom o vašich diel. Čakali nebu, ale čaká na nich hell. A tak ma nesáhnu zo sebou do pekel. Ja som to nikdy nehral tak, som to chcel. Všetko som dal do hudby s kapej kvôli nej. Ďaka nežijem pravý život, ale fake. Stále si bez rukava, uveď, že spaluje, hej. Stále sú krevný most, vrka, pravda. Ten Harvard, ten Manhart, to dokázal škandál. Ešte nedokázal brácho, stále sa ti nepozriem. Dokedy kým neskápem. Stále sú ten istý inteligentný čávo, v ktorom sa nevyznajú a sú to nejakí moji ľudia. VIP, prídeš, cigán 3, cigánky, ideš, priváty, primáti, skrilek, všetci hej! Hej! Všetci
Così ma pocci ci smessare nei segreti. Devo solo barocchi, devo senti tu che senti tu senti tu. Cosa c'è di slavu? Put your Bible hus, put your Bible hus, put your Bible hus. They got to just a sex appeal. Yeah. Ora je on the tip op mijn vraag. Zie maar met je aan daar in ons vraag. Als je les reis hebben we een probleem. Ležilo pochať za chudobnej rodiny, za celou sklonici svoje vidiny. I všetci vesili, čavo môže byť aj cecka ty, ale na to ti vôbec nezáleží. Hej, dôležité, že hlava písi vie. Ideme na zraj, to že si kurví, keď si to upazví. Dôležité, že mám uvedený zgorený. Ja se bude krejne a vyvázané. Nemaj vidieť ty zlatovky vyjebané. Bebe, partíme všetci. Oslyšaj. To šáro from the bottom, ruka venku, ide paťo, práve zlato, ja som zákon, molou gandrofakov, kantorákov a vantrákov, vaše kríze, hákov, sitný veľký ťápov, vaše mysy sú len zákon s plachou, čavo s chlapou, poker, kuča, páka, čapol, Ako zváza sebou, draky, rasu, vyrovnaný so sebou. Kedy ťa už nikto nezloví a slnko ide za tebou. Aj keď sme deti stratili generácie, všetko silné, čo sme zažili, nás nezabije. Keď skokujeme vonku, keď skokujeme vonku, keď skokujeme vonku, skokujeme vonku, zdrvení sú všetci, je mi jedno toľko, má sebe pol veci. Jasné, dajme ruky hore, spravíme si fotku hovadnú. Ešte fenomen. Aj, hrubnáko. It's the shit you never seen. Watch you take it up. Bitch, they coming though. Money we counting though. My niggas, they never sold. My attitude's fucked.